Online tu a teraz práve začíname v tejto sekunde. Hosťom je Jan Cuper, vítaj v štúdiu. Erika, ďakujem za pozvanie. No, musím povedať, že si vysokoškolský profesor práva a teda by som rada sa ťa spýtala, či nejakým riadením osudu alebo niečím podobným, či vlastne si neučil také esá, ja mám také echo, že si učil, také esá, ako máš Pamelu, Zálesku, ako máš Lipšica, ešte povedz ďalších takýchto, aj Fica, ktorý... som učil, Fica, aj Ficovú. Ešte koho, prosím ťa, Ficovú. Počkaj, ešte si nejakých učil. Takže, bolo by ich hodne. Aj prezidentku si učil. Aj prezidentku. No, niečo si naklebetíme, ale prvá otázka je, že nehambíš sa za to? No, môj priateľ z katedry, ale on prišiel neskôr z Ústavu marxizmu-leninizmu, nebojí Tomáš Valent. On bol aj priateľ Jana Slotu, ale ináč žilinský žid. Vždy začínal prednášku tak ako ja, že sme, lebo sme učili v prvom ročníku, takže sme tým študentom ho zdôrazňovali, že nezabudajte, že ste na elitnej vysokej škole, kde vychovávame elitu slovenského národa. No, pekne ste im povedali. Áno, pravda je taká, že niektoré elity sa nám vydarili. Jak je to v tej pesničke, čo spieva niektorí z našich spevákov, tých mladších. A niektoré sa nám nevydarili. To je aj v rodine. Máme tak, také nepodárky. Dnes to mnohí zažívame, áno, že nám to celkom nevyjde v tej rodine. No dobre, tak poďme o nich niečo naklebiť. Teraz je najväčšia téma Zálezka a jej partnerka, aby som to nazvala. Monika, áno, Todová. Todová. Čiže čo si myslíš o tom, že právo, žurnalizmus, ja som včera pozerala, ako ich súdna rada, ako by počúvala vlastne Zálezku a tváriť sa, že nerozumiem otázke, nerozumiem, neviem, čo chcete vedieť. Ja to mám eticky v sebe jasné. Ja som sa zamyslela, či som spravodlivá a vedela som, že som, že jednoducho môžem, nemusím sa vylúčiť, môžem proste tieto prípady robiť. Tak tieto osobné spovede, to je len znak toho liberálneho kliše. Lebo Pamelu Zálezku si pamätám ešte z právnickej fakulty v Banskej Bystrici, kde som pôsobil 20 rokov ako vedúci katedry a vlastne sme tú fakultu aj s pánom Kandračom zakladali a presviečali pána Mečiara, aby dal peniaze na zriadenie univerzity v Banskej Bystrici, aby aj stredoslováci mali nejakú univerzitu. No a ona bola jednou z tých študentek, ničím nevynikala, ani intelektom, ani ostatnými prednostiami. Dúfam, že toto nie je na žalobu za ohováranie, toto je len konštatovanie. To je konštatovanie, samozrejme, to sa dá veľmi ľahko overiť. Ona je vlastne len magistra, ona si ani doktorát neurobila, takže zrejme ani to právo ju až tak veľmi nechytilo za srdce. Tak na to treba už trochu viacej intelektu alebo inteligencie, aby zvládla aj ten druhý stupeň právnického štúdia, aby mohla si písať ten titul Juder, teda Juris Utriusque Doctoris. Dobre. Teda doktor obojeho práva. Ano. Lebo my učíme aj svetské, aj kanonické právo. To je novinka. No, fakt? To není novinka. Teda pre mňa je to novinka, že učíte aj kanonické právo, ale podľa mňa pre mnohých... Učíme aj latinčinu, aj angličtinu, aj nemčinu, teda sme to učili, ja už právu, som na dôchodku. No tak právu patrí tá latinčina, aj tie jazyky, jednoducho to nejde. No ale poďme k ďalším, keď začíname klebetami, lebo potom pôjdeme na vážne otázky typu, že... politika a právo, ale poďme ešte si tak povedzme, že ktorý, čo, ako. No tak mali sme na fakulte v Bratislave aj Fimonu z prezidentského paláca. A ty si, áno, učil aj prezidentku a tá tiež ničím nevynikala. Ničím. Výborne.
A vidíš, ako tiež sa... nezvládla druhý stupeň. A tiež nezvládla druhý stupeň. A dokonca nezvládla ani advokátske skúšky, ale bola advokátkou. Ale je jednou z najpopulárnejších žien, ako to náš mainstream sa nás snaží presvedčiť. Takže v podstate teraz nemôžeme študentom povedať, že ano, učte sa dobre, to vás vyniesie. Áno, lebo bola zrejme na výplatných listinách multimiliardára Seroša, takže nejakých 15 či 16 rokov. No, takže to potom nemusíš zvládnuť veľmi tú školu. Áno, takže ale bola vo Via Juris. A keď išla kandidovať za prezidentku, tak jej ablatus Marian Leško v Markize stihol povyhlasovať, lebo vtedy bolo 95. výročie fakulty. No tak ja som dal urobiť, poprosil Mariana Polonského, aby urobil medaile. Aj som ho zaviezol do Kremnice, aby ich vyrazili, aj priviezol. No a potom som sa ocitol, ale to už mi Marian dal tú medailu, takže som vedel, ako vyzerá. A potom som sa ocitol a ja na tom zozname, veď som odučil 55 rokov na fakulte. Takže prečo ďaká? Tak som si hádam aj zaslúžil, bol som aj prodekanom, aj vedúcim katedry. Aj študenti hovorili, s ktorými som nebolo ich málo. Aj niekoľko razy som vyhral súťaž o najlepšieho pedagoga. Áno, mali ťa veľmi radi. Takže nemôžem povedať, až na ten posledný rok, keď za mnou chodili udavači so snahou uplatiť ma, ktorých tam niekto posielal z Via Juris. Tieto pokusy sa vždy robia, samozrejme. Ale neúspeli, lebo ma chceli dostať do basy kvôli tomu, že som obhajoval toho Lexu. A oni potrebovali... No dobré, ale obhajiť Lexu, to je právnický kúsok. To si zase povedzme, že to nie je len také jednoduché. No dobre, dokončím, dokončím to. No tak pani prezidentka poslala toho Mariana Lešku a ten povyhlasoval, že pani budúca prezidentka, teda kandidátka na úrad prezidenta Slovenskej republiky, sa vzdáva medaile k 95. výročiu, lebo ju dostal Cuper, Colotka aj Totova. A ona s nimi nechce nič mať spoločné. No tak... A tam sa začalo to vymedzovanie. Stále hovorila, že presne. Ona chce byť vlastne prezidentkou všetkých a tým unilým hlasom, ako vás mám rada, ako tie hodnoty, ten kompas. A ukázalo sa už na začiatku, Ja si myslím, že ona bola zvyknutá brať iba tie ceny, za ktoré sa dávajú peniaze. To dostávala od Sereša v Kalifornii. To dostávala teraz od Nemcov medailu aj s príslušnou sumou. Ale je to vlastne konflikt záujmov. Keď som bol kedysi na školení v Londýne, čo som bol prvý predseda výboru pre konflikt záujmov v parlamente, tak ma poučali, že politik nesmie prijať nejaký úplatok od zahraničných inštitúcií. Tak. Ale od domácich lobbystov môže, ale musí uviesť a príslušne ho zdaniť. Pani prezidentka dostávala len takéto ceny, lebo ano, aj to ma poučili, že ako sa to dá pekne obísť. No. Že sa dá medaila a k nej príslušná suma a potom je to cena. A v jej prípade to takto chodí. Áno. No a k tej 95. výročiu neboli nejaké peniaze. No, len medaila. Vždy ideš tam, kde nie sú peniaze. Ako zadarmo. No, jasne, že tam kde za... Dobre, no ale povedz mi, prečo sa žiaden právnik neozval, pretože ako... Keď je to konflikt záujmov, aspoň jeden nejaký človek mal zodvihnúť hlavu a povedať, áno, právo vraví jasne, toto je konflikt záujmov. Ja som hovoril, ale to už dôchodcovský hlas je to nejaký hlas a inštitúcie. No ako, veď boli tie ablatusy, ktorých si vybrala, samozrejme budú kričať, napríklad, tak, ako ona chce. Do tejto vlády,
ktorá sa nazýva akože úradnícka, lebo ja takú vládu nepoznám, ktorá by bola úradníckou vládou, lebo to sú len dosluhujúci úradníci a nie vláda. Je rozdiel medzi vládnutím a uradovaním. Čiže oni by mali len uradovať, na to majú tak, kompetencie? Tak, ale oni prijímajú štátomocenské rozhodnutia a veľmi zásadnej povahy. Dobre, dá sa to potom tak urobiť, že tým, že prekročili svoje právomoci, takže všetko, čo podpísali v úvodzovkách, nebude platiť? Ale aj táto možnosť? Tá ústava bola tak zreformovaná za tie 3 roky, čo vládnu, že ona už mala aj vládu v demisii, ktorú ústava nepozná. Mm-hmm. Aj tá prijímala zásadné štátomocenské rozhodnutia, ktoré hlboko poškodili občanov tohoto štátu. A teraz sa a to oni už ďalej nemali dôveru parlamentu, nemali čo vládnuť. A toto je jej vláda. A ona nemôže zmocňovať nejakú vládu k vládnutiu, lebo ona sama má síce zmocnenie od ľudí. Od ľudí? Ale ho nemôže... Môže, sme parlamentná demokracia. Môže poverovať nejakých úradníkov, ale nie vládu. Vláda je v parlamentnej demokracii vládou parlamentu. Mm-hmm. Dobre, čiže urobila chybný krok aj teraz. Pri no, tom, ona tých krokov urobila veľmi veľa, ale... Na to, že je právnička, tak teda... No, to ani nie sú jej kroky, to sú kroky jej úradníkov, ktorých jej tam dosadili z Via Juris a z iných inštitúcií Sorešových a iných mocenských vplyvov. Čiže zbytočne budeme veriť tomu, že táto vláda je vláda odborníkov, ako sa neustále nazývajú. My sme tu ako odborníci. Takú vládu ja nepoznám. Lebo v demokracii, by som mohol ocitovať množstvo autorov, vláda má legitimitu od volieb. A tie voľby, to sú voľby zástupcov, ľudu. Áno. A oni potom môžu vytvárať vládu, pretože oni majú zmocnenie priamo od zdroja moci. Oni sú uskutočnovateľmi moci. V klasickej parlamentnej demokracii, tak ako sme tú ústavu napísali, to bol vzor anglický. Len s tým, že nebola kráľ alebo kráľovná na čele Slovenskej republiky, ale prezident. Ale prezident bol volený pôvodne v parlamente. A teda on zodpovedal sa aj parlamentu. Veď si pamätáme, jak Mižu Kovač musel chodiť sa zodpovedať do parlamentu. No, jak to nemal rád. A samozrejme, že keď už to tak nejak nevychádzalo, už pri prvom prevrate Moravčíkovom, potom pri tom druhom, no tak zrejme spoza oplotenej ambasády prišiel pokyn, že treba zmeniť formu ústavnú vlády a bude priama voľba prezidenta. To bolo v 68. roku, alebo 7. Keď, či 90. pardon, tak. 97. alebo 8. keď bolo referendum o vstupe do NATO. To si pamätáme, jak Šimko predložil štvrtú otázku, teda štvornásobný minister, jak predložil štvrtú otázku náhoda ministrovi Krajčimu, aby zaradil štvrtú otázku o priamej voľbe prezidenta. Ale otázka neznela tak, ako má byť v referende, že áno, ste za priamu voľbu prezidenta, alebo nie. Ale on priložil ústavný zákon, ktorý mal novelizovať ústavu, s tým, že sa občanov pýtal, ste za to, aby sa budúci prezident Slovenskej republiky volil podľa prílohy predloženého ústavného zákona. Mm-hmm. Takže cel týmto zreformovať ústavu. No dobre. A minister Krajči tú štvrtú otázku nemohol zaradiť, pretože bola zjavne protiústavná aj proti zákonu o vykonaní referenda. A pekne doplatil na to. Áno, tak stíhajú ho trestne. No ale to mi to jasne bolo tiež spoza oplotenej ambasády, lebo keď som bol vo Varšave na OBSE ako vedúci delegácie, no tak tam nejaký senátor Stanley Hoyer
vedúci americkej delegácie si nás predvolal a oznámil mi, že dá schváliť vo OBSE dve uznesenia o tom, že voľby 98 bude riadiť nie Mečiarová vláda, ale priamo OBSE. No tak mu hovorím, ale my sme suverénny a demokratický štát, pán senátor. No tak prišlo demarš, že som neposlušný a v politike to už definitívne končilo. Áno, a Slovensko je čierna diera. A druhé žiadali, aby Vladimír Mečiar vydal ministra Krajčího na trestné stíhanie za zmárenie referenda a doteraz ho stíhajú. Dobre, to akože teraz to, sú prieťahy, lebo však to je už toľko rokov, že no, už nikto by mohol ho obhájiť. A Remihaša koľko rokov? Veď obnovili zastavené trestné stíhanie pred 3 rokami. A zase nič nezistili, lebo už ani nedá zistiť nič iné, lebo sme skončili. Dobre, ale vysvetli mi teraz, stále sú také, že ja neviem konkrétne Gašpar a ten druhý. Zavrieme ťa večer, ráno ťa pustíme. Takých to bolo už, ja neviem koľko. Kde je tam chyba? Akože... Chyba nikde nie je. Bohužiaľ, v týchto amerických kolóniách východnej Európy, postsocialistických, alebo také mali aj v Strednej Amerike, aj v Latinskej Amerike, aj v Afrike, ale už ich nikde nechcú, tak sa držia ako kliešte vo východnej Európe. Zistili, že sa dá manipulovať verejnou mienkou. A to cez tým, médiá, cez vládnosť. Tak, že sa vytvárajú tzv. Spravodajské hry pred každými voľbami. A na to sa zbiera materiál, samozrejme. Na to sa vytvorilo inštitucionálne zázemie, ktoré sa nazýva NAKA, a špeciálna prokuratúra a špeciálny súd. Ja sa pýtam, keď už Ruso povedal, že na rozdiel od Abe Sawyersa, ktorý hovoril, že neexistuje suverenita jednotlivca ako samostatne, ale len suverenita národa. A Ruso mu oponoval, že existuje aj suverený jednotlivec. Budiš, ja si nemyslím, ja si stále myslím, že existuje len suverený národ. No tak v takomto modeli samozrejme nedá sa povedať, že by kde všetci sme si rovní občania ako národ, lebo takto hovorí Abe Sáez už v tých dokumentoch, ktoré napísal pre francúzsku revolúciu pred vyše 200 rokami. Ja si nemyslím, že by tu mal byť také inštitucionálne, malo byť také inštitucionálne zázemie, v ktorom jeden občan má právo na taký súd a druhý na taký. Podľa mňa je to len inštitucionálne zázemie pre špeciálneho prokurátora, ktorý sám kriminálnik sa stal špeciálnym prokurátorom, čo už je samo o sebe nonsens. Má to obdobu vo svete? Nie. Bol taký, to Harabin, nebudem to opakovať, hovorí správne, áno, boli také špeciálne inštitúcie za Hitlera v Nemecku, ktorými, keď súdy nechceli slúžiť fašistickému režimu, tak vytvoril špeciálny súd, ktorý odsúdil aj Dimitrova, ktorý nikdy Reichstag nepodpálil. No, práve toto no, je to. Tak aj tu. Samozrejme, títo špecialisti v úvodzovkách, ktorí sú aj špeciálne pláty, aj pláty ďaleko vyššie, špeciálne vymýšľajú kauzy, ktoré, a pre nich sa vymysleli aj špeciálne inštitúty trestnoprávne, ako kajúcník a udavači. To je nonsens, to v demokratickom štáte nemá čo robiť. No lenže ako sa to sem dostalo, pretože ty si mi tu ukazoval si doniesol, ako sa volá politizácia práva? Či... Áno, volá sa to Amerika v pokušení právo vystavené s vodom politiky. No a to o tom hovoríme, že právo je u nás vystavené už enormne. No, však všade je niečo maličké. Už som spomínal, samozrejme, pani prezidentka, teda Fimona z Kozieho paláca, sa vyjadruje k týmto
kauzám, ktoré rieši špeciálna prokuratúra, špeciálny súd, NAKA. Poznáme tých expertov z tej NAKY, ktorí chceli vyhodiť svojej kolegyni. No, a ututlalo sa to úplne, kontroly. O tom nie je nič počuť. Tak mi povedz, ako sa to dá ututlať, no, keď dá. Samozrejme, z Gašpara už robia akože úplne, že patrí do basy a že jednoducho je to len otázka pár minút, aby sa tam dostal. 3 roky ho nemajú prečo kolúzne udržiavať. A ja si myslím, že Gašpar je slušný človek. Ja si veľmi dobre pamätám, keď prišiel za prezidenta policajného. My sme vtedy riešili niektorý z tých Lexových prípadov a tie bulvárne médiá už vtedy robili ofuky a vymývali mozgy ľuďom a veľmi z nášho klienta robili kriminálnika obľudu. A z nás tiež obľudy, ktoré sa podujali obhajovať, lebo každý človek má v demokracii právo na obhajcu. No tak aj Lexa mal právo na obhajcu. Tak samozrejme sme ho obhajovali. Povedal som mu, sám ťa nebudem obhajovať, lebo ma odpravia. Aj tak z toho mám dodnes problémy. Tak budeme štyria. Všetkých štyroch neodpravia. Mm-hmm. Čiže to bol dôvod, prečo ste boli toľký? Lebo som rozmýšľala nad tým, že či ste mali každý len nejakú oblasť práva alebo niečo. Samozrejme, že sme sa radili, ako budeme postupovať, lebo sme obhajovali jedného. Takže to sú tie veci, o ktorých obyčajní ľudia nevedia a o ktorým tie mainstreamové médiá nič nepovedia. Lebo oni sú na tej druhej strane. Oni sú na strane tých, ktorí zriadili tieto inštitúcie. A tá Todová samozrejme chodila k tejto inštitúcii, teda k tej jednej zo súdkyň tejto inštitúcie, ktorá je totálne spolitizovaná, lebo to tak z médií presvita, že no dobré, istý pán premiér, ktorému všeobecne sa hovorí Psychopatovič, samozrejme sa stretával s týmito ľuďmi a dával informácie. Dával informácie a terorizovali tí ľudia. Aj mňa terorizovali dlho. Samozrejme, že som bol asi zrejme na tom zozname, ktorých tých advokátov, lebo dvaja aj prišli o život, ktorých treba poslať pre výstrahu do basy. No dobre, momentálne. Takže toto je nonsens. Ja si myslím, že ak príde normálna demokratická vláda a parlament bez týchto šarlatanov, že tieto inštitúcie bude musieť zrušiť. Veď si treba len zobrať parlamentnú rozpravu, keď tieto inštitúcie schvaľovali, ako sme ich my na to upozorňovali. A vtedy bol k tomu ľahostajný aj Fico. Aj ďalší sedláci. Teda dnes už Smer a Hlas. Takže nevypočuli nás, že samozrejme, áno, v tom ošiali Lexu zavrieť. No tak ho zavreli. Ale my sme ho museli chodiť do tej basy viac menej stražiť, aby ho neodpravili. Tak ako Lučanského. No, a vypisovať riaditeľovi basy listy, aby ho zaradil do kuchyne aspoň, alebo do knižnice, aby nesedel s tými zločincami, ktorí ho mohli každú chvíľu zakláštiť. No mal z toho aj obavy. Ja som s ním robila rozhovor a hovoril, že aj zjesť čokoľvek mal obavy. No áno, presedeli sme base hodne času s ním. Čiže to nebola ľahká situácia. Samozrejme. A vidíš, doteraz nikto sa mu neospravedlnil. I keď je rozhodnutie Štrasburského súdu dvakrát, ospravedlnil sa mu Juhoafrická tajná služba, Škorpioni sa mu ospravedlnila. Čestné. Áno. To je čestné od nich. Ale nikto o tom nenapísal, lebo ani riadok. Presne, tu povieš meno Lexa a všetci, že ježiš, to je ten, no to je hajzel. Áno, prišli sme. A ja poviem, že povedz mi, prečo je hajzel. No ty to nevieš, všetci to vedia, že je hajzel. A takto to proste ide. Áno, to je verejná mienka. A povieš, mienka. Super, to je ten, čo obhajoval Lexu, no to musí byť svinia. Takto chodí verejná mienka. Nie je to strašné? Ale ja som obajoval aj Cigáňov, lebo pani Mesarošová to jasne povedala sudcovi v Dunajskej strede, že pán super, povedzte mu, aký my sme Romovia. My sme obyčajní Cigáni zo Zlatých klasov.
A zadarmo. Ja som nikomu neodmietol obhajovu, pokiaľ ani nemôžem podľa zákona, pokiaľ nie som zaujatý alebo predpojatý. Tak ako Pamela sa obhajovala, že ona nebola predpojatá, lebo dodávala iba informácie. Áno. Ale ona v tom nevidí nič zlé. Ale my sme ako advokáti nesmeli, lebo sme museli byť preverení Národným bezpečnostným úradom a museli sme držať jazyk za zubami a nič nehovoriť z tajného spisu. A vtedy som povedal, že áno, pán Gašpar prislúbil, že to, táto prax prestane. Vtedy ešte ani NAKA nebola. Aj prestala. Prestali robiť tlačovky, to boli tie Ivorové tlačovky na ministerstve, kde sa samozrejme vynášali veci zo spisov. Áno, a neskôr to prenesli na Neutrónový denník a SME a ďalšie inštitúcie. Dobre, ale veď predsa je jednoduché dokázať, veď k tomu spisu nemá toľko ľudí, najmä keď to je otvorený prístup. Čiže nie je ťažké asi dokázať, že kto tam mal prístup a kto to mohol poslať. Ale tieto spisy podľa mňa sú všetky utajené. Veď oni by inak nemohli robiť tieto špinavosti. Mm-hmm. Čiže vlastne akože, tak ako ničia ústavu, tak ako krútia paragrafy, akokoľvek sú, tak sa vlastne takéto veci dostávajú von. No, len no a potom sú tu... Potom je tu tá zločinná podstata tej politizácie práva. To sú tí kajúcnici, ktorí udávajú špinavo, obvinujú niekoho z nejakého zločinu, uplatania. A majú za to výhody? Presne tak, lebo ako keby samotná podstata liberálneho kapitalizmu nebola zločinná. Lebo samo SRO je legalizovaný podvod. Lebo... Tak počkaj, vysvetli to, čo si povedal, že samotná podstata tohoto kapitalizmu liberálneho je zločinná. Čiže v čom to vidíš? No, jednak v ekonomickej sfére a jednak v politickej aj právnej. Samozrejme, lebo po právnej stránke je ja neviem... Zoberme si taký FED, Federálny rezerv fond, ktorý vznikol v 1913 roku. Istí miliardári, Morgan, Rothschild, Rockefeller, uplatili všetkých senátorov a poslali ich na Havajské ostrovy. Len troch uplatili, ktorí hlasovali, lebo tam stačí, keď sú traja, tres facium collegium est. A prijali áno, tak, prijali zákon, ktorým sa zo štátnej inštitúcie, ktorá tlačila doláre pokryté zlatom a hodnotami štátneho majetku, stala súkromná banka, ktorá tlačí dodnes doláre. A tie treba pokrývať hodnotou práce, lebo už nie sú pokryté hodnotou zlata. No a to pokrývanie nestačí z americkej ekonomiky, musí ho pokrývať svet. Takže, preto je takže pokrývame ho aj my, občania, tým, že platíme dane a štátne prostriedky, ktoré by mal štát použiť na plnenie ja neviem, kultúrnej funkcie, sociálnej, zdravotnej, takže na znutia dávať na zbrojenie a tak samozrejme namiesto do zdravotníctva sa investuje takmer 2 miliardy do F-16, ktoré mali už byť minulý rok, potom chvala tento Bože, rok a potom ešte zase... nebudú. No nie, ale my sme prišli o 2 miliardy, áno. Takže podľa mňa je nať čistý zločinec, pretože človek vo verejnej funkcii ministra obrany, ktorý zbaví národ prostriedkov na obranu a on nás zbavil, lebo, lebo ešte a robil ofuky, že nás zverí pod ochranu poľského alebo maďarského letectva, ktorým by som ja... No čínske by som prijal. České, alebo české. Ja aj české. Nie, radšej by som prijal ruské. Počúvaj, to nie je o rusofilstve. Ja keď ma budú stíhať. Lebo...
Nesmieš také povedať. Lebo včera vláda prijala, či dnes rozhodnutie, že prispieje ministerstvu kultúry na fond boja proti dezinformáciám proti Rusku. Už koľko fondov máme? No tak Sereš povedal, že odchádza, tak už... Áno, myslíš, že odchádza naozaj? Ja si myslím, že to je taký podfuk. Také gesta, ale, my sme nemohli. Ale môže byť na tom niečo pravdy, pretože už ho celé národy prekukli. Ani v Číne sa už mu pri tých olympijských hrách, keď chcel urobiť oranžovú revolúciu, nevyšlo pred olympiádou. Našťastie ani u nás a už má, veľa aj rokov. A údajne všetky miliardy previedol na svojho následníka. No však na syna ten má také isté akože spôsoby. No, ako... Možno, že už je dosť slavný, lebo on ako slniečkový liberál, neomarxista, ktorým je po stránke ideologickej, tak samozrejme, že si už povedal, že je dosť známy ako súdruh Marx bol. Áno. No dobre, ale... Tak nebude už asi financovať. No tak asi preto, bude, preto asi tí naši jeho ablatusi, ako tá Fimona z prezidentského paláca, pán podpredseda bývalý Národnej rady, tí teraz rozmýšľajú, kto ich bude živiť. No, tak sú nervózni, myslím, ako... s tými peniazmi na liberálov nie je problém, aspoň nikto z nich sa zatiaľ nestiažuje. Ani mimovládky, ani títo. Lebo pozri sa napríklad na to... No ja nie som tak istý, lebo trilaterálna komisia jasne povedala, že bude vyúčtovanie za vládnutie v národných štátoch, že sa budú likvidovať všetky pronárodné živly, no, aj mocenské, aj dokonca občianske, že už tu budú len slniečkári a svetoobčania. No však ja preto hovorím, že ako oni sú veľmi spokojní, peniaze chodia, ovplyvňovanie verejnej mienky, ovplyvňovanie mládeže, chodia po školách úplne bez problémov, hovoria mladým ľuďom, že teda treba chodiť do zahraničia, samozrejme, že treba, ale nie s cieľom. Teraz bol odor u nejakých stredoškolákov a tam dievčatko s copíkmi hovorilo, ako sa to tu už musí zmeniť, ako už nemôže existovať, aby tu boli nejaké hoaxia, dezinformácie. Proste my už musíme jasne dať cieľ, ako to tu má byť. Ja neviem, čo ten svetoobčan chce byť, tak ako jeho predchodca Šrámko, bývalý guvernér, je prezidentom jedného z výborov trilaterálnej komisie. A on tam chce už ísť? Alebo ako? Akým právom on chodí na stredné školy vymývať mozgy? No veď je dezideologizácia... školstvo. No a preto ako právnika sa ťa pýtam, no a prečo vlastne nie je možné podať trestné oznámenie na to, že proste obsadzujú školy, robia na školách propagandu, chcú zaviesť zákon, že ešte mladší môžu voliť ľudia, veď to je všetko obludnosť. Samozrejme, že je to obludnosť, pretože že v počiatkoch toho liberalizmu ešte boli umiernenejší. Voliť mohol len ten, kto vykazoval nejaký majetok. A preto podstata kapitalizmu, toho zločinného, je v tom, že za každú cenu, ale nadobudnutý majetok, či ho podvodom nadobudneš, veď SRO je sám legalizovaný podvod. Lebo zložíš kauciu na súde nejakých smiešných, neviem, koľko je teraz, no ani nie 35, alebo koľko, ja neviem. Dávno nezaoberám tým. A môžeš podnikať s miliardami. Ale nesieš zodpovednosť len do výšky základného imania. A základné imanie nech by bolo 100 tisíc. No a z toho sa všetci veľmi potešili. No. Takže, súdruh predseda súdnej rady, istý pán Mazák, samozrejme zbohatol na čom? Na pyramidálnych hrách. A to je tiež legalizovaný podvod. Čo? A to sa vie? No tak ja neviem, či sa to vie. No niektorí to vedia, niektorí to nevedia. Aha, no lebo dnes sme už hovorili s viacerými hostiami o tom, že
vlastne do vlády a do parlamentu sa dostanú tí, čo sú vydierateľní, teda na tie funkcie, samozrejme, ktoré niečo znamenajú. Samozrejme. Čo je tiež jedna z kapitalistických, akože... Tak ja toho pána poznám od študentských čas, keď som učil v Košiciach. To som sa ťa chcela opýtať, lebo včera som počúvala, ako súdna rada teda vypočúvala túto Pamelu a on... Grilovala, áno, on lebo teda to je negriloval. Americké grilovanie. Áno, on negriloval, on práve griloval svojich kolegov, ale on bude ten, kto rozhodne o tom. Zatiaľ sa to odložilo, o ničom ale nerozhodli. Samozrejme, v tejto knihe sú popísané tie politické spôsoby výberu sudcov. Daj. Samozrejme, ten neskorší predseda Robert Bork popisuje tu, ako on bol grilovaný. Áno, to je odporné slovo na aké špinavosti na neho nosili, lebo on bol konzervatívec, teda republikán a demokrati, aké špinavosti na neho nosili nepravdivé a vynášali, aby ho znemožnili. Čiže momentálne v tejto predvolebnej kampani jednoducho ideme podľa pravidiel, ktoré už dávno boli v Amerike využité. Samozrejme. A nech mi nikto nehovorí, že istá sudkyňa Pamela vynášala teda spravodlivé... Vynášala. Ja aj vynášala spravodlivé rozhodnutia. Spravodlivé rozhodnutia. To no, mi nikto nepovie. No ale nie je to jednoduché, že ty na základe toho, že vlastne je to nejaký tvoj známy, príbuzný, sa z toho môžeš, akože môžeš povedať, že nebudeš prítomný na tom súde, pretože by si nebol korektný. Ale závisí to od teba. Ona včera, ak som to pochopila, ona včera niekoľkokrát povedala, že v etickej rovine ona sa zamyslela, že vlastne či vie byť spravodlivá, a zistila, že ona vie byť spravodlivá vo všetkých príbehoch. Tak toto mi vysvetlí. Nech ona o súdnej etike pomlčí. Lebo neviem, či niečo z nej pochopila, keď som im robil prednášky. A to by bola dlhá debata o súdnej etike. No niečo aspoň povedzol. Sú nejaké pravidlá. Samozrejme, že ak súdkyňa je prichytená s nejakou svojou... osobou. Milenkou úvodovka, s ktorou spáva. To z pravidla nasadzujú tajné služby. Také takže osoby, vieme, aby získavali informácie. Jasne, nič nie je, teda svojich agentov. Samozrejme, a ak ona niekomu sa priblíži posteli, áno, vtedy tie informácie sa poskytujú veľmi poľahky. Áno, to hej, pri raňajkách, najlepšie áno, pri raňajkách. Takže to, alebo pri raňajkách. Takže nech si nerobí srandu z ľudí, ktorí niečo o súdnej etike vedia a prednášali. No lenže, čo by si v tomto prípade urobil? Samozrejme, ona je neobjektívna a nestranná súdkyňa. Áno, áno, objektívna. Ona tvrdí, že je objektívna. Nie, ona s objektívnosťou nič nemá spoločné. No dobré, ale teraz keďže Mazák, vieme, že ako sa tam ona, dostal. Mazák je povinný ju chrániť, lebo on je dosadený za predsedu súdnej rady. Má poslanie chrániť. A má poslanie chrániť svojich chránencov. No dobré, tak ako teraz... Čo by si ty urobil, keby si bol členom, teda členom nie, to by ti nepomohlo, lebo členovia hovorili rôzne, ale keby si bol predsedom tej súdnej rady, čo by si v tomto prípade, z hľadiska toho, že to právo učíš, že v tom práve sa vyznáš, že si ho robil celý život, čo by si urobil? Ja by som jej poradil, aby odišla. A našla si iné právnické zamestnanie. Ak by bola schopná ovládať, to pochybujem. No, to je, ale to už je jej vec. Ale... No, ale môžu ju donútiť. Ale na druhej strane tejto inštitúcii, ktorú riadi istý pán Fouché, nazvíme ho, lebo Fouché bol istý exponent francúzskej liberálnej revolúcie, ktorý prežil všetky režimy. A tento človek, prežil od 92., keď si ho pamätám, keď sme robili demonstrácie za zvrchované Slovensko, on robil na poštovej demonstrácie za zachovanie spoločného štátu.
a to už som ho poznal zo školy ako študenta, tento človek nič iné nerobil, len same fušeriny v právnickom stave. Bol tajomníkom, teda vedúcim sekretariátu u pána ministra Čarnogurského. Si pamätám, ako odstavili sudkyňu, ktorá vrátila spis v Lexových prípadoch. Jeden, to bolo na trojke, nebudem mena hovoriť samozrejme sudkyne, ale tá žena živila dve či tri deti a dostávala 2 roky takmer tretinu platu, len preto, že povedala, že ten prípad je nedostatočne došetrený, tak ho vrátila na došetrenie a oni tam dali inú sudkyňu, vrátili spis, aj tá musela konštatovať, lebo mala v sebe aspoň troška cti. Cti a súdnej etiky, že nakoniec povedala, vyhlásila nevinu. Nášho klienta. A to nebola rozhodne zastankyňa HZDS. Dobre, ty si povedal, že v tej knihe je, že ako tých sudcov vlastne dávajú na svoje funkcie. Tak... No, dávajú ich tak, že samozrejme... V Amerike je to jednoduchšie, lebo no. Tam nie je systém viacerých politických strán, sú len republikáni a demokrati. No tak keďže Senát volí tých sudcov, keď sa uvoľní miesto, lebo sudcovia najvyššieho súdu sú doživotne, tak keď sú republikáni, tak chcú mať konzervatívnu politiku. Lebo v Amerike je to tak, že ústava je nemenná. Sa nezmenila. Mení sa len dodatkami. A tie dodatky, to prijíma najvyšší súd. K jednotlivým ustanoveniam ústavy. A tým sa reformuje ústava. A toto oni chcú zaviesť aj u nás, kde je iný model. Kde sme teda napísali ústavu, ale ústava sa môže meniť, ale len v parlamente. Ale oni, keď prišla... pani prezidentka do úradu, tak už tedy vyhlásila, najprv vyhlásila, že sa jej nepáči preambula, ale to sa nepáči aj niektorým historikom. Ja som bol prekvapený, že aj historik Holec povedal, že to je taký avanturizmus historický, odvolávať sa na cyrilometodské tradície. Ja si nemyslím, že je to avanturizmus, je to naša tradícia. Veď to bol štvrtý bohoslužobný jazyk, ktorý oni presadili u pápeža. A to centrum slovanstva, teda to neboli len Slováci, to bol širší panonský okruh. Historicky máš pravdu, ale... Ona to chcela zrušiť. No. No, tak tedy som si povedal, to nevešte nič dobrého. Potom prišiel súdruh Lipšic s tými amnestiami. Nech mi nehovorí, že je kresťan, pretože pápež František vydal knihu o milosrdenstve, kde je jasne povedané, že milosť, Božia milosť, nesmie byť odopretá nikomu. A ani tomu odsudenému, lebo ten král bol z Božej milosti panovník. Pani prezidentka síce bola zvolená občanmi, ale tiež sa poponáhľala v tej svojej robe s satanom vpredu. To druhýkrát. Prvýkrát bola akože oblečená ako Mária Terezia, lebo si asi... myslela, alebo nahovorili jej tí poradcovia z Izraela, že je kráľovná. No tak bola u nášho svätého otca, i keď neviem, či je pokrstená, alebo nie, mne to je jedno. Ale, no potom tam bola aj s homosexuálmi, takže... No veď iste. Takže si tiež asi myslí, že je legitimovaná od Boha vládnuť, tak jej by tá milosť, milosrdenstvo nemalo byť cudzie.
tak ako môže jej Ablatus Lipšic tvrdiť, že amnestie sú zrušiteľné? A nahovoril dokonca na to aj Fica. No, on to už teraz 300 razy, no, 300 razy odlutoval. Samozrejme. A chceli donútiť k tomu aj mňa. Nakoniec ma za to aj vyhodili z fakulty, lebo súdruh Lipšic s pánom dekanom zorganizovali konferenciu, na ktorú sa nikto neopovažil ísť obhajovať nezrušiteľnosť amnestii, okrem mňa a Cibulku. Cibulka ale ušiel veľmi rýchlo. Mm-hmm. A oni si tam priviedli klakus z Markízy a samozrejme po mne pískali, vrešťali. Ale tí študenti, ktorí boli za mňa, samozrejme potom tým redaktorom, ktorí ma prenasledovali po chodbe, podkopávali nohy. Pekne, to som nevedela, to je pekné. A na ďalší deň zorganizovali Markíze debatu, na ktorú mal prísť vraj Harabin. No tak ja som povedal, že prídem, keď tam bude Harabin. Ale asi 3 hodiny predtým som sa dozvedel, že tam nebude Harabin, ale ten zloduch Pročko, s ktorým som mal už skúsenosť, ktorého som zachránil vlastne pred basou, lebo po mne raz v štúdiu na Kolibe hodil tanier s tortou a rozbil mi tvár, áno. A začali ho trestne stíhať, tak nariekal do telefónu, aby som išiel stiahnuť. A stiahol si žalobu, hej? Po 2 mesiacoch som sa nad ním zľutoval a to som nemal robiť, lebo by nebol poslancom. No veď som sa nechcel opýtať, či neľutuješ, že si to stiahol. Samozrejme, no tak ja som povedal, nie, na tú debatu ja určite nepojdem. A sedel som a pozeral som počítač, či jak tá redaktorka neustále, že kde je ten super. No ale vypisovali o tebe všeho. No veď, a ja som potom napísal tiež status, že no, predpokladám, že išiel asi na Kilimandžaro poradiť sa s tými bohmi Čagov, ako priviesť slovenský národ k rozumu. Ale to by sa zišlo. Ale to veľmi rýchlo zmazali, samozrejme. Kilimandžaro ti napadlo, pretože si vyliezol sám na Kilimandžaro. Áno, hej, áno, takže áno, presne. No a, nie, no a to som na rozdiel, to už si bol v požehnanom veku. 60 rokov, ale Lek sa to opravil na mandare na 100 rokov, takže všetci si mysleli, že mám 100 rokov. Najstarší si bol, ty tam, výborné. Nie, no. Až inú zásluhu. Áno, takže nie, ale naspäť, keď som išiel, tak všetci sa mi kláňali. Bol som ako babu. Babu je načelník. Ano. Babu nie je opica. Takže súdruh Nagy, či Nade, povedal, že sme všetci opičiaci, ano. Slováci. Áno, tento sa píše. Tak som mu chcel som mu napísať, že pán Naď, ale ja som nie babun, ale mbabu. A to je načelník. No to by nepochopil. To akože, áno, tak z jeho intelektom asi ťažko. Tam sa nedá na Kilimandžaro urobiť kšeft. Zatiaľ taký, ktoré on teraz tu má pekne akože rozvolnené. Tak. No ale dobre, mnohí hovoria, že je možnosť, že toto všetko zlo bude potrestané. Aký je tvoj názor? Keď sa pozrieš do histórie. Áno. Bolo zlo aj potrestané, ale bolo liberálne zlo aj ospravedlnené, tak, amnestované, tak, alebo omilostené. Samozrejme, lebo v ľudskej podstate človeka dnešnej doby milosrdenstvo nesmie chýbať. Lebo to je tzv. Recipročný altruizmus. Ja očakávam, že tak ako zaobchádzajú so mnou, už nebudú zaobchádzať tí, čo prídu a budú mať moc. Budú milosrdní. Že budú milosrdní. Takže no, oni sa asi na to spoliehajú. A ja by som sám bol aj za to, aby sa prestalo s tým prenasledovaním. Aby takíto ľudia, ako je špeciálny prokurátor, boli okamžite stamade vyhodení. Inštitúcie takéto zrušené, pretože máme všeobecnú prokuratúru, všeobecný súd, všeobecnú políciu, nech vyšetrujú policajti, ktorí sú zodpovední za to svojmu ministrovi a policajnému prezidentovi.
nech budú kontrolovaní svojimi kontrolnými orgánmi. A samozrejme, nech prokuratúra bude takisto nestranná nezávislým žalobcom štátu. A nech súdy rozhodujú podľa práva a spravodlivosti. No to si povedal krásne, ale to je ako model krásny, ku ktorému by sme mohli ísť. Ale teraz do toho dosať tých ľudí. Tí sudcovia sú tam na niekoľko rokov, predseda je na niekoľko rokov. Proste, ako teraz, keď tam dosadíš tých ľudí, tak nie je lepšie naozaj každého, kto urobil niečo, čo sa mu dá dokázať pred súdom, vlastizrada a podobné veci, tak ako nech si to nejakým spôsobom odtrpí. Veď to utrpenie, ktoré spôsobil nám, bolo dosť veľké. Samozrejme, že tie kriklavé prípady treba riešiť aj súdnou cestou. Pretože hrozí, že nedostane 1 000 000 dôchodcov dôchodky, napríklad, na ktoré sa si šetrili, vlastne platili celý život. A dnes hrozí, že ich nedostanú, alebo ich dostanú ešte menšie, lebo je inflácia, takže im z toho sa kratí. Však z PSK sme sa dozvedeli, že treba znižiť dôchodky. Áno. A že robili kšefty, kupovali vojenskú techniku, alebo odvážali ju na východ, do Ukrajiny. Banderostanu. No tak ja nevidím dôvod, prečo by sme sa my mali zbavovať prostriedkov na obranu, no, a zverovať sa našim susedom. Ja im dôverujem, ale pre istotu... Však nech si Naď predstaví, že vedľa neho býva sused a on mu odovzdá kľúče a povie, staraj sa o môj byt. Ale vo svete je to tak, že kto si váži národ, ktorý nemá armádu a ktorý... Nikto. Samozrejme, veď to je šialenstvo. A aj africké štáty, ak ich nemajú, no tak si objednajú Wagnerovcov. Lebo by si ich nikto nevážil. Vrátim sa k tomu prenikaniu politiky do súdnictva. Jednoducho, je to americký model. My sa mu môžeme vyhnúť, lebo kedysi teda, ja nie som odborník na právo, ale my sme mali ako vzor rímske právo, čiže my sme nemali kajúcnikov a neviem čo, však tí vznikli niekedy, keď mafia sa tam... Títo hlavní bosovia mafie, keď ich udala tá Rita, mladé to 17-ročné dievča, no tak a odtedy to oni tam potrebujú mať, ale u nás nikdy nebolo také, že mafia úplne ovládne štát, drogový kartel rozkazuje. Ale tak mám aj iné knihy doma, mali sme tu takého poradcu amerického senátora bývalého, Holstein sa volal, myslím. A minule som našiel jeden materiál, ktorý nám rozdával. A on tam nás poučal v parlamente vtedy v 90. rokoch. Korupcia pre liberalizmus bola, je a aj bude. Veď to ale vyplýva zo samotnej podstaty liberalizmu. Som povedal, že je to zločinný kapitalizmus. Samozrejme. No, tak bude, lebo podvod je základom. Samotná reklama je obyčajný legalizovaný podvod, lebo... Nikdy tam nehovoria pravdu. A presne, v zákone je, že presne. Keď reklama klame, tak je to proti trestnému právu. Teda treba to potrestať, ale nič také sa nedieje, kto by už veril reklame. No, a ten reklamný smog, no tak už teraz hovoria niektorí primátori, no, odstraníme... ten reklamný smog, ale neodstrania. Ako neodstrania, ale Peniaze. Ako to ničí napríklad ten počítačový alebo internetový smog, vedomie tých mladých ľudí. Už nič nerobia, len pozerajú reklamy a chodia, objednávajú alebo kupujú cez internet všetko. Tak. Z týchto amerických, čínskych zdrojov. No dobre, tí mladí ľudia ako to sme boli všetci, keď sme boli mladí. No veľmi ne, ľahko podliehame. Neboli sme všetci. Neboli. Tak ale podliehali sme takému, že jej, ako sa majú dobre v Amerike a my sa tak dobre nemáme. Áno, to som už na strednej škole bol vyhodený z internátu ako štvrták v 67. Lebo som odmietol cvičiť Spartakiadu a robil som prednášky o tom... že ako sa v Amerike majú dobre, lebo som tam mal dvoch strikov. A tí
ty sa mali dobre. Presne. Aj nám posielali doláre. No ale ja som chodil do Texaskara, lebo som si mohol kúpiť, keď mi mama dala doláre. No ale o tom ale dnes som to oľutoval. No všetci, ale aj títo mladí oľutujú, ale priťahujú ich tým voľbám, manipulujú ich takým rôznym spôsobom, že oni nakoniec nemajú ako si to uvedomiť, lebo dnes nedostávaš informácie. Neustále kričia v médiách, že treba informácie, kritické myslenie, zdravý rozum. Ale oni nedávajú informácie, oni podsúvajú verejnej mienke predžuté veci. Vieš, Erika, tajné služby pracujú minimálne s tromi. Ak nie je informácia uverená z troch zdrojov, tak nie je to informácia. Jasne. Lenže v novinách nie. Je to dezinformácia. No, v novinách nie. Naše verejné médiá začali novú kampaň, že máme to potvrdené iba z ruských zdrojov. Áno. Súdruhovia z Banderistanu na to nereagovali ešte. Ani súdruhovia spoza oceánu, ani súdruhovia, ktorí to tam celé riadia z MI6. No a to je presne to, že my ľudia nechápu, pozerajú tie mainstreamy, kde neustále tá Ukrajina vyhráva a tu na obsadili 3 kilometre si zase, akože sa vrátili a z toho robia celé. Ale my nemáme prehľad do tej vojne. Ja viem, že vo vojne zomiera pravda ako prvá. Nikdy nebudeme mať presné. Ale chcela by som vedieť aspoň 2 názory. No, tak poviem ti jeden. Napríklad, vrátim sa trochu do histórie, keď tvoja šéfka povedala, že históriu máme nechať na pokoji. Ale súvisí to s dneškom. Lebo Šimko bol ministrom aj teraz chvíľu. Aj vtedy. Aj si myslím, že zmudrel. Vtedy bol poslancom. Bolo to v 68. Keď Lexa bol tej Juhoafrickej republike. Ja som išiel na ústavnoprávny výbor. V 98. Áno, v 8. No, veď no to v 6. si povedal, zase. Že si... No, to neviem, nič. Čo, ma straší stále 60. Áno, ten... Ale to som bol na vojne. Ten nás strašil dosť dlho. V tom PTP pluku v Janoviciach. No a... Tak, Šimko čo urobil? Rozprával sa s anglickým veľvyslancom, teda veľvyslancom Veľkej Británie, že keď nám toho Lexu dovezete, no tak budeme mať voľby skoro zadarmo. No. A, tak samozrejme, za Lexom prišli Skorpioni, to je tajná služba Juhoafrickej republiky, a povedali, s prepáčením, neser sa, keď sa z tých sračiek vylížeš doma, prídi, my sa ti ospravedlníme. Pekne, aj no, sa tak, stalo. Keď sme ten 15. prípad vyhrali, tak môj klient povedal, napíšeme s Škorpiónom, že a si ideme. Prídeme pre ospravedlnenie a ideme pre ospravedlnenie. No. Aj sme prišli. 27. decembra sme pristali v Johannesburgu. Tí istí dvaja paní, no ale to tu ich navemená, plukovník Mendez a major Neil. Jasne. Stali na ploche a čakali, jak pristavia schodišče, zišli sme dole a oni... Sa ospravedlnili? Nie. Vyobjímali mojho klienta, ten pristavil mňa im. Plukovník Mendez poslal majora Neila pre vozík, ten naložil kufre a hovorím, lebo Ivan sa bal, že... Keď pôjdeme cez... Plochu, letištvo. Nie cez prechod pre pasažierov, tak ho musia zavrieť, lebo bol stále na zozname hľadaných. No a my rovno cez výpku. Kto umí, umí. Áno, naložili nás do najlepšieho meďaku, odviezli na Mandela Square, do najlepšieho hotela. No a začali, na čo ste prišli? No, tak hovoríme, prišli sme pre to ospravedlnenie. A... Oni povedali, no, pán Cuper, my sa vášmu klientovi veľmi radi ospravedlníme. My sme vedeli, že je tu legálne, on mal dokonca diplomatický pas. No ale potom prišiel nejaký váš úradník, pán Kirnák, priniesol pas a M hovorí, no a viete, prišiel kabelogram nášmu šéfovi od MI6, že treba dopraviť Lexu do Bratislavy. Lebo opozícia to potrebuje. Takto sa robí politika. No? Takto sa robí politika. Áno. Dostali sme ospravedlňujúci list. Vrátili sme sa domov, ale nikto o tom nenapísal ani riadok.
Samozrejme však. Takže, no dobre, lenže v samozrejme, tomto... takto sa dezinformuje. Tajné služby zároveň dezinformujú, nielen informujú. A robia tie spravodajské hry. A najčastejšie sa robia v ich kolóniách, alebo v domini, alebo protektorátoch. Čiže aj na Slovensku, takto ano, si to povedzme. To nielen len tým, že sa diskreditujú. Aj vraždia politici. A zatvárajú všetko možné. Takže sa nedívme, že Gašpara, samozrejme, možno, že sa im to nepodarilo zatiaľ. Ale my Slováci... Že sa prepočítali. No. Lebo ten policajný prezident nevyniká jasnozrivosťou a inteligenciou. Naozaj nie. Počúvajte tlačovky, to je utrpenie. No, tak ako vtedajšia opozícia nevynikala jasnozrivosťou, si mysleli, že národ, že všetci my sa blázneme a nikto nebude obhajovať Lexu. Zaujímavé bolo aj teraz, že keď Gašpara zatvorili, že sa tam ľudia začali hromadiť pred prezidium. My Slováci sme takí nejakí, chvála pánu, sme nejakí nevyspytateľní. Ťažko odhadnúť, čo urobíme. Ale to je malá skupina. Aj vtedy, keď sme Lexu z basy vyviedli, tam stáli, asi 1000 ľudí pokrikol. No. Proti dzurindovské hesla. No, tak ale vidíš, a s týmto nerátajú. To si všetci myslia, teda tí, čo nás riadia, že my sme všetci liberáli. Ale, a narážajú stále na výsledky všelijakých. Ale ja im nezavidím, oni tiež nemajú ľahký život. Pozri sa na toho ďalšieho psychopata Dzurindu. Oni ich prinútia, aby slúžili ďalej. Za každú cenu. Aj Mikloš musí slúžiť, musí dávať presne tie one, ako tí Rusi, už ako kvôli tomu rublu sa budú vešať, nebudú mať čo jesť. Lebo oni vedia, že keď im poslúžili raz a rozdali im všetky majetky štátne, že budú musieť aj druhýkrát, aj tretíkrát. No, Dobre, a bolo to o vašej čestnosti, že ste nerozdali tie majetky? Lebo však vy ste boli prví, ktorí ste ich mohli rozdať a vy ste sa za vami chodili, tí americkí. Ja neviem, ja som sa o to nezaujímal a môžem sa odvolať na Jana Čarnogurského, ktorý povedal... v parlamente pri rozprave raz, že my dvaja s Brňakom určite sme nič neprivatizovali. Jasne. Z ZDS. A to naozaj nie. Ani som sa o to veľmi nezaujímal. Kto chcel? Mohol, kto mohol, nechcel. Áno, boli už v prvom prevrate Moravčíkovi a Blatusi, ktorí boli neskôr ministrami. Áno. Ktorí údajne potom... dostali slušné čiastky, dostali aj pozemky, aj domy na Drotárskej. A to bolo nebudem jediné, menovať. Čo zostalo po Moravčíkovi, lebo nič rozumné tu, nikto si ani nespomenie, že tu bol nejaký Moravčík. Áno, ale ľudia mu dali ešte druhýkrát dôveru, bol primátorom. A rozdal ďalšiu zámocku. Zo zahraničia. Nie sú to zlé fleky. Ani tá zámocka, ani tá trotárska. Dá sa tam celkom dobre bývať. Aha. Dobre, toto nerozoberieme. Dnes sme chceli hovoriť hlavne, lebo ťa viacej razy budeme pozývať do štúdia. Dnes sme chceli hovoriť o tom prenikaní politiky do súdnej moci. Tak to nejako uzavri na nejakom príklade, alebo ako už ty chceš. Ja si myslím, že podľa mojich poznatkov a poznám veľmi veľa sudcov aj z vlastnej praxe, lebo som bol advokátom 25 rokov. Mnohých som učil, že väčšina sudcov sa snaží byť objektívni a nestrannými sudcami. A potom sú takíto zloduchovia, ktorí kazia dobré meno justície. A samozrejme, je tu novinárska banda zloduchov, ktorí cez tie mainstreamové médiá, ako je Neutronový denník, SME a Markíza a Aktuality a ďalšie, ktorí to šíria, tie dezinformácie a obviňujú... Iné, nás všetkých, áno, alternatívne médiá. Alternatívne médiá, že sú dezinformačné, hoaxové. Samozrejme, a hoaxy a ja neviem čo všetko. A keďže oni ten verejný priestor ovládajú väčší, lebo to si ja
sledujem, napríklad ani ten Blaha nemá enormné sledovanosti. Čísla, ja tam mám jeden televízny rozhovor s tebou, čo sledovalo až 65 tisíc, ale sú aj také, čo 10-11 tisíc. Čo je v podstate nič. Takže oni z toho ťažia. A samozrejme majú aj prostriedky. Jednak priamo získavané zo zahraničia svojim, alebo teda tým, že sú v zahraničnom vlastníctve Sereša alebo Laudera alebo iných mediálnych magnátov z Ameriky, tak musia šíriť tieto dezinformácie, lebo ako potom môže niekto vysvetliť, že si nejaká Monika dovolila kúpiť byt či dom pod Slavinom. No. Za novinársky plat. Dobre, a toto sa nedá vyšetriť? Lebo v Maďarsku je na to zákon. Oni ti pozrú dozadu, ja neviem, 20 rokov, 30, a keď tam sa im zdá, že ako nemohol si zarobiť za celý život, na to nie je tam oficiálne dedičstvo, tak jednoducho ideš do basy. Aj u nás by sa to dalo vyšetriť, samozrejme. Lenže sú rôzne kanály. Oni to dávajú cez tie mimovládky. A tie sú zaregistrované oficiálne. Veď dokonca prinútili aj Ficovú vládu, aby im dávala prostriedky. Áno. Na mimovládnu činnosť. Aj na tie politické. Museli by ich zakázať, tak ako ich zakázali v Maďarsku, alebo v Rusku, alebo v iných krajinách. No ale keby sme po voľbách urobili všetko to, čo musíme urobiť, čo je dôležité preto, aby sme tu naozaj žili slobodne, tak to v momente celá Európska únia, Amerika bude vypisovať, čo sme my za fašistov, ako ničíme demokraciu, čo to si dovolujeme. No to je ďalší problém. Samozrejme, každý malý štát má problém, že jeho politika chtiac, nechtiac do istej miery závisí od tých, ktorí sú vo svete ako štáty prvej kategórie alebo tzv. Mocnosti. My sme sa dostali z mocenskej sféry ruskej do mocenskej sféry anglosaskej, teda angloamerickej. To znamená Veľká Británia a Spojené štáty, Amerika. Stamade prišiel ten liberálny zločinný kapitalizmus, stamade prišla LBGTI, stamade ide svetovláda tých trilaterálnej komisie. A trilaterálnej komisie predsa bol aj napríklad, to je komisia 300 najvýznamnejších, najbohatších kráľov a ďalších, ale jedným čermenom, teda predsedom, tam bol aj Kačer, náš minister zahraničných vecí. Preto si on mohol dovoliť povedať, že ja nie som odkazaný na nejaký smiešný plat. A ja vám môžem nadávať, keď sa mi nepáči, ako tak. Myslíte. Druhým bol Šrámko. Aha. Guvernér bývalý. Banky národnej. No, samozrejme, proti nemu určite nebudú hovoriť nič, ako hovoria proti terajšiemu, ak chcú ho zavrieť guvernérovi. Lebo zrejme chceli toho povoľnejšieho, ktorým je pán Odor, viceguvernér, ktorý teraz tak sa ujal vládnutia a požehnanie dostal od Fimony skôr z jeho paláca. A tá dostala zase príkaz. No. A tá dostáva príkazy za oplotené ambasády, lebo ona je len miestodržiteľkou. Takže sa budeme na budúce rozprávať. Vieš, tak som povedal už Tonovi Hrnkovi, že mali by iniciovať obnovu ešte toho miestodržiteľského paláca, ktorý bol na východnom krydle hradu, a Fimonu presťahovať do miestodržiteľského paláca, lebo ona je len miestodržiteľkou, nie prezidentkou. A tam by sme nasťahovali určite nie u nás zvolenú. A jej nástupcu už by som opätovne nechal voliť v parlamente. To som sa ťa chcel pýtať, že či to bude také hrozné, keď sa vrátime k voľbe do parlamentu. Nie, veď v Anglicku je to tak. Veď platí the king of the parliament. To znamená král v parlamente. Král panuje, ale nevládne. Vládne len ministerský predseda so súhlasom parlamentu. Jasne, tak by to malo byť aj u nás. Napríklad, ako mohol minister odovzdať
naše lietadlá a brojné systémy z 300 na Ukrajinu. Na bez, základe bez, čo? Na základe čo? Bez súhlasu parlamentu. Presne. V Anglicku by také niečo nebolo možné, lebo každé rozhodnutie vlády podlieha kontrole parlamentu. Ale preto hovorím, že nemusíme byť vždy milosrdní, keď sú takéto flagrantné príbehy. Preto aj hovorím, že aká úradnícka vláda. Veď to sú úradníci, nie vládcovia, lebo je rozdiel medzi vládnutím a administrovaním. No a oni si to berú, že ešte do budúcnosti pripravujú už budúcnosť. No lebo vytvorili faktickú ústavu. Keď sme ju so Sečanským písali v Trenčanských Tepliciach, tak nič také sme tam nenapísali. To je faktická ústava, ktorú im odobril ešte aj súd. Počnúť od Mazaka až po ďalších. No dobre, na budúce sa porozprávame o tom, ako z toho všetkého von. Ďakujem ti za návštevu. Erika, bolo to, myslím si, že výživné, čo sme povedali. Takže aktuálne tu a teraz sa v tejto chvíli končí. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem aj ja za pozvanie a prajem dobrý večer všetkým vašim divákom.